Ahojte. Tak dnes by som vám povedala niečo o tom, že vlastne žiadna téma ma nenapadá. Absolútne. Iba ma napadlo, že sadnúť si na takéto pekné miesto a spustiť kameru. A že veľakrát je to o plánoch, plánovať si a vlastne mať plán a odškrtávať si v tom dni, čo som už spravila. A potom vlastne si ideme takýto kolotoč a zrazu sa niekedy len zastavíme a zistíme, že sme zabudli úplne žiť. Že sme len odškrtávali tie povinnosti, ktoré sme si sami vytvorili. Ale že by to malo byť úplne inak. Najprv si tam dať to, čo mne sa páči, ma baví a naplňa. A potom, keď ostane priestor, tak si tam dať aj tú prácu. Je to také zaujímavé, je to také úplne naopak, ako som doteraz žila a robila. Že najprv sa kladla tá dôležitosť na tie dôležité veci. A potom, keď ostal čas sem tam, tak som si spomenula na seba. A že vlastne život je práve o tom, živý život, keď to otočíme na seba. A že vlastne tam neprídeme ani o peniaze, ani o nič. Práve, že začneme získavať, pretože už to nebude, že musím. Ale robím to, čo ma naplňa a baví a chcem a ono sa to začne rozširovať. A to je komplet ponuka, ktorú keď si darujeme sami sebe, tak sa nám začne preskladávať život do takých sfér, ktoré sme v živote ani nezažili. Ale áno, tá myseľ tou mysľou sme naučení inak. Mať tú zodpovednosť, byť zodpovedný. Čo je to byť zodpovedný? Z môjho uhla pohľadu to kedysi bolo, som zodpovedná, že prídem na čas do roboty, pre každého som tu na 100%, proste som dôsledná, všetko je dokonalé, všetko robím dokonalo. Ale to proste tá ozajstná zodpovednosť nie je. A vytváranie tlaku, lebo proste, aby bolo všetko perfektné v rodičovstve, v partnerstve a v práci. Nie. Proste zodpovedám za to, ako sa cítim a na čo sa ladím. A keď sa ladím sama na seba, tak ono to všetko sa ladí aj tam vonku. A tam už proste odpadá tá zodpovednosť, ktorá išla cez myseľ a držala tie veci pod kontrolou a musela proste všetko splniť, aby v tých svojich očiach alebo v druhých očiach bola tá zodpovedná. Tam sa to úplne vytráca, tam ti je úplne jedno, či si niekto o tebe myslí, že si zodpovedný, nezodpovedný, taký, onaký, proste retardovaný. Lebo proste ty to vieš a cítiš a vnímaš a to proste neexistuje v tom naladení na tej vlne naladenia tej reality. Tam to proste nie je. A potom vlastne nám môžu prichádzať do životy jeden okamih za druhým naplňujúci. Príde a necháme ho ísť, pretože ten ďalší bude opäť naplňujúci, ale s inou esenciou, s inou farbou, s iným odtieňom. A takto vyskladávanie si toho života, darovanie si to sám pre seba je niečo nádherné. Takisto vlastne sa to spája potom aj s rodičovstvom. Že tam už není ten tlak, proste výchova a tlačenie a tam to proste, to dieťa sa ladí na mňa a všetko presne funguje ako má. Napríklad to dieťa už automaticky si robí tie veci, čo má samé. Že ja vlastne ani neviem, proste ja dôverujem, že ako ja mám to byť tie svoje a vedie ma, takisto on to má aj to dieťa. Že to proste není, že ja musím teraz všetko za ňoho práve vtedy. Ja spochybňujem to, že vlastne ono to bytie nemá. A ja musím to všetko zariadiť za to dieťa. Ale to není. To tak vôbec nie je. A keď mňa niečo napadne, tak mňa to zase z toho môjho bytia
k nemu privedie a spravím to a poviem mu a tak. Že vlastne každý má to svoje bytie a každý si ide tú svoju jedinečnú cestu a esenciu a nedokážem to ja od toho druhého vytvoriť, spraviť, zariadiť. Takže tak. Prajem vám krásny deň, lebo dneska je naozaj krásny a dá sa spojiť aj práca, aj čas sám pre seba, mať zároveň aj rodinu, aj partnera. A když som si myslela, že to je tak, že ja to potrebujem taktiež držať pod kontrolou a vytvárať si presne tie časové úseky, kedy si vytvorím čas na seba, napríklad na to dieťa, čas s tou rodinou, aj partnerom. Ale to tak vôbec není, to sa deje samo, automaticky. Niekedy chce viacej pozornosti napríklad dieťa, menej ten partner, alebo proste ja, že som napríklad naplnená, potom zrazu sa to v ďalšom okamihu vyskladá, že potrebujem zase čas iba sama pre seba a jednoducho sa to zariadi tak, že proste o to dieťa bude postarané. A takto sa to stále ladí. A premieňa a mení farby a je to nádherné, nádherné. V jednoduchosti je tá najväčšia krása. Len tá myseľ to chce stále komplikovať, vytvorí si problém, na ktoré potom hľadá riešenie. Ale my jej môžeme povedať, že dobre, tak teraz si to tu užijem a potom. A keď bude potom, tak bude zase potom. A zrazu už potom zmizne. A nič neostane. Iba tá jednoduchosť a pohodička tu a teraz.